23. decembra oslávil úctyhodné 96. narodeniny pán Otto Kroupa. K významnému životnému jubileu prišiel druhému najstaršiemu mužskému obyvateľovi Holíča poblahopriať primátor Zdenko Čambal. V mene svojem, ale všetkých Holíčanov a aj tí, ktorí majú trochu kumštu v sebe, všetko najlepšie k tomu ozaj peknému číslu, hodne zdravia, chuti do života, Božího požehnania. A tak, jak vždy zvyknú hovoriť, nech všetci tí okolo vás a vy ich vzájemne sa máte rádi a fungujete. To je vždy dôležité. Oslavenec prijal blahoprianie i vecný dar aj od Márie Votrubovej z oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva mesta Holíč. V družnej debate za prítomnosti syna a nevesty jubilant zaspomínal najmä na časy mladosti, na zážitky, na ľudí i udalosti zo svojho života. Kronikár so Štecom, ako ho niektorí zvyknú nazývať, sa do povedomia verejnosti zapísal predovšetkým ako výtvarník, ako maliar obrazov, na ktorých stvárnil najmä staré uličky a historické objekty Holíča i Holíckého zámku. Dva z nich venoval vďačný autor svojim gratulantom na pamiatku. Pánovi Otovi Kroupovi zaželajme okrem pevného zdravia a neutichajúcej tvorivosti aj veľa radosti zo života a naplnenie nevysloveného priania, aby v rovnakej pohode oslávil i svoje budúcoročné narodeniny.